Ahoj, vítaj pri mojom prvom vlogu. Snažila som sa ti v ňom ukázať svoj bežný deň, aby som ukázala, že len za to, že som mentorka hormonálneho zdravia žien, neznamená, že svoj deň prežívam na 100% v zdravom móde alebo že robím len všetko tak, ako by sa malo. Budem sa snažiť týmito vlogmi ukázať svoj bežný deň, kde robím rozhodnutia na základe svojej energie, svojej nálady a nie vždy to musí 100% zodpovedať tomu, čo by sme mali pre svoj cyklus robiť. Tento vlog som každopádne natáčala krátko potom, ako mi zrušili koncert Taylor Swift, takže ešte stále som to veľmi ťažko niesla. Takže uvidíš aspoň maličkú radosť, ktorá mi ohľadom tohto koncertu spravila radosť, keď už som na ňo nemohla ísť. Keď som natáčala toto video, tak som začínala s rannými behmi na lačno. Robila som taký experiment počas mesiaca august, kde som chcela vidieť, ako vlastne toto bude mať, takáto tréningová rutina bude mať dopad na môj menštruačný cyklus, pretože častokrát, že nám hovorím, že tréning na lačno a intenzívny tréning ráno v podobe behu je veľmi stresujúci pre telo, takže ak chceš vidieť, ako tento experiment dopadol a či takýto bežecký tréning ráno mal nejaký dopad a vplyv na môj menštruačný cyklus a na moje hormonálne zdravie, tak určite pozeraj toto video až do konca. Na konci sa dozvieš, ako to celé s týmto experimentom dopadlo. Tak príjemné pozeranie a ideme na to! Dobré ráno. Ty si to takto strážil? Ahoj! Dnešný beh bol 4 aj niečo kilometra. Plánovala som 5, ale keďže som natáčala, ako behám, tak som dala nejakých 4,3 km a tých posledných pár stoviek kilometrov bolo do obchodu a z obchodu, pretože som zistila, že už nemám tvaroh na raňajky. Aby ste si nemysleli, že toto je môj bežný deň, tak teraz som bola prvýkrát vonku behať ráno, pretože teraz som mala skúškové alebo iné povinnosti, ktoré mi neumožňovali ráno si vybehnúť von, takže som veľmi rada, že pomaly sa dostávam naspäť takej tej rutiny školskej a pracovnej a že konečne mám čas aj na svoje veci. Rozhodne nie som typ človeka, ktorý by dokázal behávať ráno každý deň alebo celý mesiac, takže musím mať na to náladu a musím byť na to dostatočne pripravená. Ako diabetik musím mať pri sebe vždy nejaké veci, aby som vedela riešiť situáciu, keby napríklad mi klesne krvný cukor príliš nízko, takže musím mať pri sebe glukózové tabletky, musím mať pri sebe teda senzor, aby som vedela, aká je tá situácia. Nie je to úplne také, že fun. Mne je vždy strašne ľúto nechávať Gufka samého doma ráno, keď nechápe, že prečo nejdem s ním von, ale idem bez neho. Bol to taký prvý nástrel, aby som vedela, či vôbec sa to bude dať, ale veľmi ma teší, že po dlhej dobe som naspäť v takom tom mindsete, že mám chuť behať, baví ma to behať a poviem úprimne, že teraz v tomto období je ten beh veľmi potrebný na to, aby som si vyčistila hlavu. Pomáha mi to vyčistiť hlavu. Vtedy mi najviac chodia kreatívne nápady o tom, čo chcem písať, aké chcem spraviť príspevky, aké videá by som mohla natočiť. Takže pre mňa je to vyslovene kreatívny čas, kedy moja hlava má možnosť bez cenzúry rozmýšľať a bez takej tej autocenzúry rozmýšľať, čo všetko by sa dalo robiť, čo všetko by bola sranda. To, čo teraz robím, je, že chcem si vypozorovať taký najideálnejší snack pre mňa. Pred behaním dala som si polku toho mafina, to je ovsený doma pečený muffin
Vyskočil mi z toho celkom cukor trošku vysoko, ale potom sa mi vrátil naspäť vďaka tomu behu. Takže chcem si vypozorovať, čo je také najlepšie kombo, ktoré mi dodá energiu pred tým behom, nezaťaží žalúdok a zároveň mi z neho nevystrelí moja glykemia príliš vysoko. Zároveň teraz začínam monitorovať svoj cyklus, pretože som zistila, že menštruačný cyklus veľmi vplýva na to, koľko inzulínu si mám píchať cez deň, ako si nastavať bazál a bolusový inzulín, zdravím cukrovkárov, ostatní asi nevedia, o čom práve rozprávam. Každopádne aj to, v akej fáze cyklu som, vplyva na to, koľko inzulínu a aký druh inzulínu musím užívať. Je to dlhodobejšie pozorovanie, naozaj zapisovanie každého dňa, aká bola nalačená glykémia, ako som ju manažovala, či to bolo ľahké, alebo som mala problém zastabilizovať ten cukor krvný na nejakých normálnych hodnotách počas dňa. A všetky tieto veci, je to strašne zaujímavé, je to veľká veda, ale chcem si to vypozorovať, aby mi to pomohlo ešte v lepšom manažmente mojej cukrovky. Toto sú raňajky, ktoré dávam väčšinu času, každé ráno. Kaša z čia semienok, s tvarohom, ovocím, s troškou osených vločiek, lanovým semienkom. Keď nechodím behať, to sú všetky dni okrem dneška, tak vždy sa najem a potom idem s kúvkom von, aby mi tá prechádzka pomohla spracovať tie sacharidy z jedla, aby mi nešla glykémia príliš vysoko hore. Zároveň teraz, keď je také teplá, keď sa snažím chodievať okolo 7 už von, lebo máme väčšinou hodinové prechádzky ráno aj večer, tak aby sme boli do nejakej 8, 4:45 doma, môže normálne si pobežkať vonku. Prechádzka trvala vyše hodiny, skoro hodinu a 15 minút. Mám pocit, že Gufko si vždycky vynahradzuje to, že nie som doma, tak potom odmieta ísť domov a chce byť dlhšie vonku. Takže mám trošku meškanie, každopádne idem teraz nakúpiť do Kauflandu a idem ešte do nákupného centra si kúpiť koniekové cestoviny. A pridali sa aj moja sestra a mama, idem ich vyzdvihnúť. Nakúpené, káva vypitá s mamou a so sestrou, môžeme ísť domov za Gufkom, ktorý už určite netrpezlivo čaká na balkónovom okne, kedy prídem a doma si pozrieme, čo som nakúpila. Jediné dva dôvody, prečo posilujem a prečo cvičím, je za prvé, aby som mohla svojho psa odniesť kedykoľvek si zmyslí, že sa mu nechce na prechádzke už ďalej chodiť. Druhý dôvod, aby som bola schopná vždy celý nákup odniesť na jeden šup a nemusela sa vrácať naspäť do auta. A som na 3. poschodí, takže si to šlapem pešo, lebo tu nemáme výťah, takže je to celkom aj zaberák, taký tréning trošku na nožičky. No, takže tu je to, čo som nakúpila. Máme tu nejaké len dochucovadlá na šaláty a na raňajky. Tu som kúpila citróny k minerálke a k vode, aby som mala trochu ochutenú, keď nebudem chcieť mať čistú vodu. Klasika. Toto je tohto týždňová obedová sekcia, čiže papriky, olivy, cibula, slaný syr a rukola a rajčiny mám od mojich rodičov z záhrady, takže bude taký šopský šalát s pridaním bielkovín, pretože tento týždeň má byť extrémne teplo a v mojej kuchyni, keď zapnem sporák uprostred leta, tak sa tu nedá žiť, takže bude len taký studený obed. Toto je na raňajky tvarohy, mlieko na kefír na celý týždeň a toto sú vlastne snacková sekcia, čiže skyry, jogurt je pre Gufka, ktorý mu dávam na lizaciu podložku zamraziť, aby mal takú zábavku a zároveň ochladenie počas horúcich dní. Toto som neodolala, lebo kozí syr je moja láska. Olomoucké syrečky, prídavok do jedál, keď mám málo bielkovín, alebo keď proste mám len chuť na niečo a nechcem
si píchať inzulín, potrebujem niečo bez sacharidov, tak samozrejme veľa bielkovín, málo tuku, málo sacharidov. Jediná nevýhoda, pomerne dosť veľa soli, čiže na to treba dávať pozor. No a je tu ešte gazdovská nátierka od Lunteru. To je hlavne na obed a na sneky a večeru budem tak improvizovať, ale mám nachystané. To som si nekúpala, bo to mám ešte kúpené z minulého týždňa, čiže mám zamrazené proteínové chlebíky, ktoré si budem dávať práve buď s touto nátierkou a ešte mám plátky čedaru v chladničke, alebo tam mám vajíčka, čiže si uvarím na tvrdo, alebo si robím praženicu, omeletu, čokoľvek. Čiže to budem tak robiť podľa toho, na čo budem mať chuť. Tiež to bude niečo len, čo sa nemusí veľmi variť, pretože v takýchto teplách naozaj sa mi nechce stať nad horúcou platňou, takže preferujem skôr také rýchle šalátové jedlá. Tu je ďalší nákup z Akcionu, čiže toto sú tie cestoviny, ktoré som spomínala, koniakové, ktoré nemajú žiadne sacharidy, majú veľmi ďaleko od normálnych cestovín. Je to naozaj len preto, že sa mi nechce riešiť management inzulínu ďalších 8 až 12 hodín po jedle. To je také, že keď Roman chce špagety alebo cestoviny, tak ja si radšej uvarím toto a mám pokoj. Pokiaľ môžete jesť normálne cestoviny, tak neodporúčam to dokupovať. Tu máme sekciu na raňajky, chia semienka, zmes semienok a rôzne zmesy orieškov. To sú snacková sekcia, či ja som zobrala solané orechy a pre Romana wasabi krekre, lebo ich má strašne rád. Hľadala som už dlho takýto tanier čistý, kde by vyzeral dobre šalát a tak nejaká bledá farba, takže som rada, že sa mi to podarilo. Tu máme už jesennú výzdobu a samozrejme nálepky. Nálepky nesmú chýbať, pozrite sa, aké krásne mesačné nálepky a tuto som si kúpila tieto limonádové, citrónové. Bolo by to veľmi ako príznačné, že tieto nálepky o tom, ako si máte spraviť limonádu, keď vám život dáva citróny, tak mi to prišlo príznačné po tom, čo Taylor Swift zrušila koncert bez toho, že by sa nám ospravedlnila alebo niečo povedala proste, alebo dala náhradný termín vo Viedni. Takže preto som si kúpila aj tie citróny, aby som si robila limonádu, alebo ešte lepšie margaritu. Ešte som kúpila aj takýto nádherný jesenný svietnik. Neviem, či je to teda také očividné alebo evidentné, že sa fakt teším na jeseň. Neviem, či ste si to všimli. Teraz je za 8:12, takže ideme chystať obed, ten balkánsky alebo teda šopský šalát. Čiže je to grécky šalát, kde je iba zelenina a trochu feta syru alebo balkánskeho syru, keďže je to veľmi málo bielkovín. Je tam trochu syra, to je pravda, ale tento syr má viacej tukov ako bielkovín. Som ho musela zjesť naozaj veľké množstvo, aby som zjedla v celej porcii tohto šalátu 30 g bielkovín, ktoré sú optimálne pre hormonálne zdravie ženy. Takže aby som tie bielkoviny doplnila nejako inak, tak som si sem dala 2 vajíčka na tvrdo, pretože vlastne olivy aj feta syr majú výrazne dosť tukov, takže už nechceme pridávať ďalšie tuky do šalátu zbytočne, preto som si vybrala vajíčka na tvrdo, aby som nemusela používať na ich prípravu žiaden tuk. 2 vajíčka na tvrdo, alebo teda 2 vajíčka všeobecne majú okolo 12 g bielkovín a k tomu som si ešte dala 150 g skyru. Skyr má takisto veľmi málo tuku, ale veľa bielkovín. Na 100 g má 11 g bielkovín, čiže keď som zdala 150 g skyru, tak to máme 16 g cca bielkovín. Čiže máme 16 g odtiaľto zo skyru, máme 12 g z vajíčok, čo je 16 a 12, 28 g bielkovín, plus nejaké bielkoviny aj z toho feta syru, alebo teda z toho balkánskeho syru. Čiže úplne v pohode sa dá takto krásne nakombinovať 30 g bielkovín bez problémov. Pokiaľ by som nemala cukrovku, dala by som si k šalátu nejaké pečivo celozrné, aby som mala zdravé sacharidy, prípadne by som do neho zamiešala nejakú fazulku, červenú fazulu, napríklad maslovú fazulu, aby som mala vlákninu a komplexné sacharidy k tomu. Keďže ja ako cukrovkár si musím dávať pozor na množstvo sacharidov v jedle, tak som si zvolila ako zdroj sacharidov jablčko, pretože teraz sú v sezóne, už padajú zo stromov a chcem využiť sezónne a lokálne potraviny, takže radšej, než by som si dávala pečivo, ktoré si môžem dať k nejakému inému chodu, tak som si dala ku dezertu, k tomu skyru trochu jablka, ktoré mi dodá aj vlákninu a zároveň komplexné sacharidy.
Musím sa vás priznať k jednej veci, že ja mám taký zlozvyk, hoci to hovorím vám, že nám na Instagrame stále, aj na kurzoch, aj na konzultáciách, že máte sa snažiť jesť bez nejakého rozptýlenia, čiže nie pri telke, nie pri čítaní, ale normálne si sadnúť za stôl a vychutnávať. Tak ja mám taký jeden zlozvyk, že obed väčšinou, pokiaľ mám náročný deň, že celý deň pracujem, tak pre mňa je obed vlastne taká chvíľka, kedy si pustím na 15-20 minút niečo na Netflixe, aspoň kúsok seriálu, pretože ja večer väčšinou nepozerávam telku, ani nepozerávam Netflix, takže obed je naozaj jediný čas dňa, kedy si pustím telku a pozriem si niečo. A okrem toho, tuto pánko si zvykol, že na obed si sadne vedľa mňa na sedačku a či mu náhodou niečo nepadne z taniera, samozrejme, že spadne. Takže máme tu taký spoločný bonding time počas obeda, kedy aj ja sa mu môžem venovať, lebo inokedy som za počítačom a nehrám sa s ním. Takže toto je niečo, čo robím. Inokáže vodu pije, takže toto je jedna z tých vecí, ktorú sa priznám, že v tomto období svojho života robím, hoci by som bola radšej, keby sedím za stolom a vychutnávam si to jedlo v tichu. Tak momentálne v tomto období života som spokojnejšia, keď si môžem k tomu pozrieť tú telku alebo Netflix. Môžete mi vysvetliť, prečo, keď sa ten seriál volá Love is Blind, čiže Láska je slepá, prečo sú tam vždy v každej sérii, je jedno v ktorej krajine, to vždy sú tam krásni ľudia? Neviem. Nemali by tam byť práve že ľudia, ktorí nespĺňajú tak úplne štandardy dnešnej predstavy krásy, ktorú naša spoločnosť má, a práve ukázať, že aj takí ľudia sú zaujímaví a majú šancu nájsť si lásku, aj keď nevyzerajú ako influencer alebo influencerka na sociálnych médiách? Just a thought. Robila som rezerváciu na dnes večer, ideme do Reštiky, pretože pred 2 dňami bolo Zuzany. Ideme si pripiť a oslaviť meniny, keďže aj moja mamina je Zuzana a tatino mal v júli, ani nie pred mesiacom, 70-ku, takže ideme si ešte tak trošku sadnúť k tomu. No a že som volala do reštaurácie, tak vždycky reaguje na to, keď poviem dovidenia alebo do počutia, takže vždycky ho to zobudí. A inak takto väčšinou celý čas spáva na sedačke za mnou počas toho, ako pracujem. Ideš so mnou von? Aňo? Ideš so mnou von? Krásne. No krásny yoga pes. Výbor. Letná prechádzka nemôže byť bez vody pre Gúfka. Toto je taká super miska, že vlastne viete to tam naliať, máte rovno aj misku so sebou, čiže fľaša s miskou, a zároveň keď dopije a zostane tam voda, tak môžete ju naliať naspäť, lebo je tam taká malá dierka, cez ktorú to nalejete naspäť, čo je skvelé, pokiaľ napríklad cestujete autom, tak nevylejete tú vodu s tým, že sa budete snažiť ju naliať naspäť, ale pekne vám tam stečie sama. Chcete tip na taký osviežujúci, ľahký na prípravu nápoj na leto, určite ho mnohé poznáte, robievate si ho, tak odporúčam namočiť sypanú metu na noc do studenej vody, do skleného pohára, a potom, keď sa tam vylúhuje cez celú noc, tak to držať v chladničke a postupne si z toho odlievať a prípadne si do toho dať nejaké sladidlo, ak potrebujete, alebo citrónovú šťavu, tak ako ja. Je to veľmi osviežujúce, je to príjemná alternatíva ku klasickej vode alebo minerálke, len pozor na to, že príliš veľa metového čaju vypitého počas dňa môže mať mierne laxatívne účinky, takže si všímajte, a pokiaľ beháte viacej na záchod, tak to môže byť práve kvôli účinkom mety.
Takže je na čase sa začať spraviť si jednoduchý make-up a prichystať sa na večeru. Predtým, než pôjdem na večeru, musím v zásielkomate vybrať jednu zásielku, ktorá mi prišla, na ktorú sa veľmi teším. Keď chodím do reštaurácie, tak je to väčšinou veľmi jednoduchý, ľahký výber, že tým, že mám cukrovku, tak sa mi moje rozhodovanie oveľa zjednodušilo, pretože som vždy bola nerozhodný človek, som chcela 1500 vecí naraz jesť. Neverili by ste, koľko variácií Cezar šalátu som od roku 2020 vyskúšala, odkedy mám cukrovku. Myslím, že som vyskúšala všetky možné alternatívy s rôznymi dressingami, s rôznou úpravou mesa, s rôznou kompozíciou. Som taký expert na Cezar šalát, je to taká tá istotka, keď že už sa nebudem po večeri veľmi hýbať a nechcem byť vystresovaná celú noc, zobudiť sa s vysokým cukrom ráno alebo s vysokou glykémiou, tak toto je taká istota, ktorú viem, že keď dám pohár vína a dám si Cezar šalát buď s krutónom alebo bez krutónov, tak som safe. Burgery si dávam výnimočne, vždy bez hranoliek, aj keď je to najväčšie utrpenie na svete je nezjesť hranolky. Takže preferujem reštaurácie, kde tie hranolky nie sú súčasťou burgera. Čo predo mňa položíte, to zjem. Ja nemám takú pevnú vôľu. Tú vrchnú časť žemle dám preč a zjem len spodnú časť žemle a zvyšok burgeru. Čiže tak, aj tak musím samozrejme použiť oveľa viacej inzulínu, než na nejaké iné nízkosacharidové jedlo. Ale to už som sa celkom naučila zvládať tak, že pokiaľ si potom nesadnem pred telku a idem sa ešte prejsť gúvkom, prípadne ešte idem na takú dlhšiu prechádzku aj sama, tak viem to tak ukorigovať väčšinou, že možno ráno mám zvýšenú glykémiu, viac než by som chcela, ale aspoň nejdem spať s tým, že mám krvný cukor 14 alebo 12. Expresný make-up by sme mali a len nachystám Gúvkovi papanie na dnes večer, že Gúvko chodí s nami do tejto reštaurácie vždy, je tam vítaný, je tam poznaný, je tam obľúbený a môžeme vyraziť. Prišla mi takáto malá zásielka a musím povedať teda, že niekto je to zvedavý, ešte asi viacej než ja. A je to jedna taká spomienka na ten super koncert vo Viedni. Tak som si, ježiš, ona mi poslala ešte jedno. Tak som si nechala poslať tie friendship bracelet od jednej Swiftie z Čiech a napísala mi, že ahoj Suzy, dúfam, že náramky budú alespoň malou útechou a udelají ti radosť. S pozdravím Wendy. To je aké krásne. Viete, čo som dostala? Florida. Florida, to je z nového albumu. A Question. Oh my god, čiže Midnights. A Florida je z toho najnovšieho TTPD. A ešte som dostala jeden. To je čo? Máme nové náramky. Bože môj, to je krásne. Dostala som, že Lavender Haze nálepku. Lavender Haze. A Lavender Haze na... čože, to je krásne. Bože, neviem, či viete, Taylor Swift má v jednom z mojich najobľúbenejších textov, že make friendship bracelets. Just take the moment and embrace it, či taste it. A Lavender Haze, bože, to sú jedny z mojich najobľúbenejších pesničiek. A ešte je fialová farba. Takže vlastne typické je pre Swifties, keď idú na koncert, že si vyrábajú takéto z gorálok rôzne nápisy tých pesničiek alebo nejaké časti lyrics, ktoré Taylor Swift má. A vlastne dajú to takto a potom tam v tých spoločných stránkach sa pýtajú, že neviete mi povedať, čo a ktoré pesničky je skrátka tieto písmenka a tak. Takže je to také akože Florida. To je krásne, jemine. Bože, mám takú radosť, aj keď som na tom koncerte nebola, tak aspoň mi to bude pripomínať, že niekedy sa veci dejú inak, než sme si plánovali a než sme dúfali. Ideme na tú večeru, čo ty, Gúvko? Na to, ideme za Romanom? Ideme za Romanom? No tak ideme na to. Jedna pozitívna vec na tom zrušenom koncerte bolo, že som zistila, že je tam obrovská komunita ľudí, ktorí jednoducho sú veľmi súdržní, empatickí a prežívali to rovnako ako ja, čo bolo veľmi nápomocné, že niekto chápal tie pocity. Keď vám zrušia koncert
menej ako 24 hodín pred začatím, tak je to ako keby vás nechal váš budúci manžel. Menej ako 24 hodín pred svadbou vás opustil a ušiel niekam preč. Viem, že to znie divne, ale je to tak proste. Nikto vás úplne ghostol a nevyjadril sa vôbec k ničomu. Takže som strašne rada, že aspoň takíto super ľudia sú tam, ktorí sa podelili s náramkami, napríklad aj keď ja som jej nemala Wendy ako poslať, lebo ja som tie náramky nerobila. Takže som veľmi rada a vďačná, že bola ochotná sa o ne podeliť a poslať mi ich z Česka na Slovensko bez nejakého nároku na niečo, že nechcela ani za ne zaplatiť, ani nič. Takže je to veľmi milé. Ak si to pozerala až sem, tak ti v prvom rade ďakujem a je ten správny čas, aby sme si povedali, ako to s tým experimentom dopadlo. Ak ma sleduješ na sociálnych sieťach, kde ma nájdeš všade ako ženy a ich zmeny, a ak môj Instagram ešte nesleduješ, tak určite začni, lebo je plný praktických a užitočných tipov pre tvoje hormonálne zdravie, ktoré vieš začať zaraďovať do svojho života hneď od zajtra. Tak ak ma sleduješ na Instagrame, tak do storiek pravdepodobne vieš, že to nedopadlo veľmi slávne. Ja som sa cítila počas celého mesiaca veľmi dobre, tie tréningy, a síce sa mi ťažko stávalo, ale cítila som sa po nich nabudená, plná energie. Mala som pocit, že môj deň je neskutočne dlhý, čiže som mala pocit, že som veľmi produktívna. Avšak moje telo mi dalo veľmi jasne najavo, že takéto tréningy mne konkrétne nevyhovujú, čo som si myslela aj vopred, ale nechcela som byť biased. Ale každopádne to dopadlo tak, že po tomto mesiaci sa môj cyklus, ktorý väčšinou býva medzi 32 až 45 dňami, predĺžil na 42 dní, čo bolo veľmi nezvyčajné. A čo bolo najhoršie, tak som mala takú bolestivú menštruáciu, ako už dlhé roky nie. V podstate som mala také krče v prvý deň, že som nevládala ani nič robiť. Musela som byť len schúlená v klbku alebo v drepe, ak som niekde bola vonku, a predýchavať, a naozaj to bez tabletky proti bolesti nešlo. Takúto situáciu som nezažila naozaj odvtedy, čo som sa začala hormonálnemu zdraviu venovať a odkedy som si vyriešila, alebo odkedy som si prinavrátila menštruáciu po tom, čo som mala niekoľko mesiacov amenoreu. Takže pre mňa bol tento experiment veľmi prínosný v tom, a dúfam, že bude vzorom aj pre vás, pre ostatné ženy, pretože na konzultáciách, keď sa snažíme pracovať na hormonálnom zdraví, či už na podpore plodnosti alebo pri návrate menštruácie, ženy často hovoria, že ten tréning nechcú meniť, ktorý majú, hoci ja im ho vyhodnotím, že je veľmi intenzívny a veľmi zaťažujúci pre ich telo. Tak ten argument, ktorý majú, je, že oni sa tak cítia dobre, že im to pomáha mať viacej energie, cítiť sa lepšie ohľadom vlastného tela a sily. Každopádne toto sú tie veci, ktoré si často neuvedomujeme, že keď nám začne meškať menštruácia alebo máme nepríjemnejšie PMS, oveľa silnejšie, same so sebou nevieme vydržať, prípadne, že tá menštruácia je taká bolestivá alebo taká silná, že prestaneme byť schopné bežne fungovať v živote na niekoľko dní, tak málo kedy si to vieme spojiť s tým, že ide napríklad o tréning alebo že sme to prehnali s cvičením. A ženy si myslia, že pokiaľ z toho tréningu neodchádzajú úplne mŕtve a neležia potom v posteli už po zvyšok dňa, tak ten tréning nebol až taký intenzívny. Ale ja by som na základe aj tohto experimentu môjho, ktorý som robila, by som vám chcela upozorniť na to, že vaše telo vám dá veľmi rýchlo najavo, čo je príliš veľa. A treba si všimať aj takéto tie drobné zmeny, nielen vo svalovici, alebo ako sme schudli, ale aj to, ako reaguje a mení sa náš menštruačný cyklus. A pokiaľ začnete s nejakou tréningovou rutinou, prípadne pokiaľ urobíte nejaké výraznejšie zmeny v stravovaní, že niečo pridáte, niečo vyradíte, obmedzíte, čo by ste nemali robiť. Ale ak to spravíte a všimnete si, že je váš cyklus a čo je len trošilinku iný, než ste zvyknuté, je to pre vás taká červená vlajka a červené výstražné svetlo, že niečo sa deje, niečo z toho, čo som začala robiť môjmu telu, nevyhovuje. Dáva mi jasne najavo, že toto sa mu nepáči. A potom s tým niečo samozrejme spraviť, nielen tak ignorovať, že nepáči sa mi to, nevadí, lebo ja sa cítim dobre. Hej, takže toto som chcela týmto ukázať, že je veľmi dôležité si aj takéto náznaky všímať. Každopádne ja dúfam, že sa vám ten prvý vlog páčil. Ja budem ešte pracovať na technickej aj na grafickej stránke, aby boli tie vlogy zaujímavejšie, aby boli dynamickejšie.
Začiatky sú vždy ťažké, tak dúfam, že mi odpustíte, ak ten vlog nebol taký profesionálny, ako by som si možno aj ja, aj vy predstavovali, ale verím tomu, že ten obsah a tá hodnota v tých videách vám vynahradia to, že možno nie sú na začiatku také, aké by mohli byť. Verím, že sa tam čoskoro dopracujem a nezabudnite ma sledovať na Instagrame, nezabudnite ma sledovať a podporovať aj na Hero Hero, kde je exkluzívny obsah len pre predplatiteľky. Počas mesiaca október sa na Hero Hero venujeme téme diet culture a kultúra dietovania, ako sa vyhnúť nástrahám diet culture, ako ju jednoducho identifikovať medzi tými množstvami profilov, ktoré sa tvária ako profily, ktorým záleží na tvojom zdraví. A hlavne si povieme veľmi praktické tipy, ako sa oslobodiť od sledovania neustáleho čísel a veľkosti oblečenia, ako začať cítiť dobre vo vlastnom tele. A taktiež si tam povieme aj to, ako viesť svoje deti k zdravému vzťahu k jedlu, váženejšiemu jedálničku bez toho, aby sme ich vtiahli do diet culture a do takých tých nezdravých vzorcov premýšľania o jedle. Tak verím, že sa vidíme na Hero Hero a dovtedy sa maj krásne.